Nazdar, nazdar, pokračujeme v hre Pathfinder Kingmaker a pokračujeme tým, že ideme urobiť Ekundajovi besédku, ako navrhla Lindsay. Prvým krokom k tejto akcii je samozrejme pokecať si s krčmárkou Elinou, ktorá podľa toho, čo Lindsay vykecala, pravdepodobne má s Ekundajom svoje vlastné úmysly a tak sa teda ideme pozrieť do krčmy. A v krčme vidíme vykosteného toho nášho sovodvedia, ktorého sme prizabili pred trónnou sálou, že slúži ako kobereček. Neviem, ako stihli takú veľkú kožu vypracovať za 2 dní, ale budiš. Ďalšou zaujímavou osobou v krčme, no býva Amiri samozrejme, ale Amiri nie je taká podstatná, má niečo na prebratie. Nemá, aspoň na prvý pohľad, ale hlavne potom Anoriel. A Anoriel má možno pokračovanie toho jej príbehu. Jednoznačne zatiaľ nie. Dobre, takže poďme si pokecať s krčmárkou. Vaša výsosť. Musíte prichádzať kvôli akcii pre Ekundaja. Ja vďačne poskytnem jedlo a nápoje a všetko bude prvotriedne. A kto tam bude obsluhovať? Že Elina sa o to postará, takže potom potrebujeme určiť miesto. Myslím, že by to mohlo byť tu. Zrazu prišla nejaká ďalšia baba na távy. Sorry ako, ale ak máme na mysli toho istého Ekundaja, pravdepodobne sa nebude vnútri cítiť celkom komfortne a mohli by sme to urobiť radšej niekde v lese. Ak teda pani kačmárka s tým nebude mať problém. Eline to trochu vyrazilo dých. To si... Volám sa Ntavi, prechádzam cez mesto. Ekundajo a ja sa poznáme dlhé roky, strážili sme karavány a cestovali sme spolu dlhý čas. Eline to zjavne vadí, stíska pery, premeriava si Ntavi. Prečo si myslíš, že Ekundajo by mal radšej akciu niekde v lese? No pretože je rodený ranger. A vieš navrhnúť nejaké vhodné miesto? Aha, už viem, kde to bude. Čiže tam, kde bola tá naša slávna poľovačka pred nejakými pár časťami. Takže Elina, čo na to povieš? Možno nepoznáme Ekundaja tak dobre ako iný, ale nevidím problém zorganizovať oslavu v lese. Alebo na kopci, alebo u močiary, ak by na tom záležalo. Výborne. Takže potom sa stretneme na dohodnutom mieste. Elina je zjavne vytočená, že sa niekto takýmto spôsobom sám pozval. No a ona a Lindsay sa postarajú o zbytok. Fajn. Takže v podstate už iba dovliecť Ekundaja na miesto. No fajn. Takže môžeme ísť v podstate rovno preč snáď. A samozrejme, že vyhádžem. No takto. Potrebujem mať naraz
potrebujeme Kundraja, samozrejme. Potom potrebujem mať Octaviu a Rega, aby si začali liest na nervy. Chcel by som tam mať ešte Valériu a tuším Noknoka, ktorým nezostáva veľa do olevelenia. Ale aj tak mám taký pocit, že tieto body pôjdu všetkým. We should gather our strength. No jasne, ty sú ešte aj unavený, teda obe, keďže sme ani nespali, odkedy sme prišli. Ale ja si myslím, že toto v pohode zvládneme. Sedem hodín ráno 12. farastu. Pohoda lesná. We should gather our strength. Tak sme sa ocitli, kde treba. Podľa mapy to jednoznačne nevidno, ale myslím, že bude to niekde tu. Tu je nejaké ohnisko či čo. Alebo možno tu, proste niekde, kde je viac miesta. Tu bolo to táborisko, keď sme tu poľovali. Obávam sa, že začne strašne pršať. No, veru, že to bude akcia. Ja som si celkom istý. Aha, tu. Aha, sa nedá priamo. Teda takto. Dobre. Javne sme na action. Pentavi. Služobníci Elina. Tak, poďme na to. A tak ste tu. Ekun, starej brachu. Ekun Dajov ksicht zmrzol prekvapením, čumí Nantavi a Elinu ticho pár chvíľ, úplne zmrznutý. Potom sa na mňa pozerá. Tak čo, potlapkám ho po chrbte? Alebo skúsime takto. Potlapkám ho. Takže Elina ho zobrala za rameno a pritiahla k stolu. Natavi si napravila vlasy a všimol som si, že má na zápestí tetovanie. A o výmene dlhých pohľadov mi povedala, že keď budú všetci zamestnaní hľastaním a žraním, tak sa mám zastaviť za ňou. Dobre, takže javne sú tu všetci a máme veľmi zaujímavé počasie. Inak povedané, naraz svieti slnko aj prší. Musím pokecať. Takže Kalike aj Skanerach sa pekne prekrývajú. Zaujímavý bug. Amiri. Jubilost.
je Valéria. Jasne. Uha, ten nič nebude mať určite. Jetal. Umiera nudou, Harim. Ten už má tuším naložené. Tristian. Dobre. Greg. Octavia. Tak wonderful idea to mohla byť. Tuto je čo? To je tu len tak? A Lindsay ma zavracia. Lindsay má hlavnú robotu zavracať. Elina. Jasne, poďakujeme. Ekundajo. Dá nám pokoj. Ono v podstate... Dám, že tým effort. No dobre. Že musím hodiť aspoň 12. Fú. A, dal si. Dobre. Dúfam, že sme neurobili viac zlého ako dobrého. Alebo ako tie. Život je život. Pokračuje bez toho, či chceme alebo nie. Ale na nich myslím. Čiže stále myslím na tú svoju rodinu. Niekedy ho naplňa horkosť a hnev a inokedy zase sa usmieva, ale za to hanbí. Ja si myslím, že toto by bolo celkom dobré, že nepodliehaj zúfalstvu. Asi by chceli, aby si bol znovu šťastný. Nehanbí sa za to, že a opäť vieš radovať. To sa ľahšie povie, ako urobí. No, to je teda pravda. Dúfam, že sme nespravili viac zlého ako dobrého. Bavíš sa? Je dobré byť medzi kamošmi a stromami a ešte lepšie nedržať pri tom lúk. Elina ťa veľmi chce potešiť. Nie je to... Ja si myslím, že je to viac ako iba povinnosť. Budem o tom rozmýšľať, čas povie. Jasne. V každom prípade mu to je asi už jasné. Poďme sa porozprávať o niečom inom. Prečo si mi nikdy nepovedal Ontavi? Prečo? Ako ste sa stretli? Strážili sme karavány. Strašne veľa kecala. Myslel som si, že musí byť zamilovaná do vlastného hlasu. Dobre.
prečo si prestal rozprávať. Aha. Že vlastne žena ho nejak tak odlákavala, alebo ju mala za osobu so zlým vplyvom. Boli ste si blízky? Asi ako oheň a vietor. No to vidím. Idem si dať niečo na jedenie. No výborne, myslím, že čo sa tohoto týka, tak vlastne sme celkom zabudovali. No a toto je pekné, ako sa tie rozdvojené rozdvoja viac, keď si ona sadne. Poďme za, čo ja viem, Lindsay. Dík Lindsay za výborný nápad. No jasne. Je to ťažké hrať a kecať v tom istom čase? Otázka. Piku. Asi by som najprv, ako spustím jej predstavenie, mal pokecať s tou Ntari ešte. Myslím, že sme sa zoznámili značne náhle. Aha, to je pravda. Keď som sa sekundárom prvýkrát stretla. Čo? Mal som s ním hovoriť. Ťažko preložiteľné, ale veľmi pochopiteľné. Čo si zač? Odkiaľ pochádzaš? Nantambu, ďaleko odtiaľto, ale nikdy sa mi v tom meste nepáčilo a odišla som pred dlhými rokmi a už som sa tam nevrátila. Pamätám si odchod veľmi jasne. No dobre. Ako ste sa stretli s Ekundajom? Kážili sme svoj karavány. Najprv som ho nemohla vystať, pretože som si milila jeho ticho s aroganciou. Ale potom nás piesková búrka prinútila zostať spolu týždeň v malej dedine. Vypili sme všetko. Vypili sme krčmu do sucha v podstate. A lepšie sa zoznámili. Nepovedala si, že on nemá rád krčmy? Právalo sa trochu inak, keď bol mladý. Zaujímavá story. Nikdy ťa ale nespomenul. No to môže byť. To by som nepovedal, že bol zrovna ukecaný. Aj ona to asi myslí ironicky, že je ukecaný. Zaujímavé tetovanie. Bodajúca osa. Znamená to niečo? Je to podsta tradícií? To je trochu vyhýbavá odpoveď. Takže je to vlastne symbol Kalistrie. A v tom je teda rovnaká vlastne ako Octavia, ak sa nemýlim. Dobre. Takže o čom si chcela hovoriť? Ako vidíš, Elina sa ku mne správa značne chladne a nemá žiadny dôvod. Včera sa so mnou dohadovala kvôli výmene obliečok v mojej izbe a dnes mi odmietla naliať pohár vína. Myslím, že tebe neodmietne, ak požiadaš o fľašku. A čo ti je? Na čo by som tak asi chcela fľašu vína na párty? Jasne, vidíme. Ale aj tak.
Tak toto už je dosť ťažkýček. Á. Že chce potiahnuť Ekundaja na chvíľu. V pohode. Že zjavne s ním bude mať nejaký biznis. Poďme za Elinou. Požiadame o fľašku vína. Nalejem ti, dones si pohár. Ja by som stále mal radšej fľašku. Jasne. No je viac ako pravdepodobné, že to možno spustí nejaké ďalšie procesy, takže uvidíme. No, tu máš. Á, ide za Elinou. Pýta si otvárač na fľaše. Aha, áno. Chce ho potiahnuť. A pes je z toho hotový. Tam tak asi išli. Aha, teraz sa s ňou nedá hovoriť. Musíme počkať? A čo Havino? No dobré, tak počkám. Ale tak v každom prípade by sa mal Ekundajo vrátiť, len kedy? Musíme počkať chvíľku. A čo keby sme urýchlili veci tak, že by som požiadal Lindsay, aby začala vystúpenie. A takže pozdvihneme poháre a oslávame naše dobrodružstvá. Už dávno som nič nezložila, ale toto je špeciálna príležitosť. A takže oni sa vrátili, paráda. Ekundajo sa postavil ku mne. Lindsay hrá, nie je to úplne perfektné, ale má to ducha. A Ekundajo sa tuším snaží prepašovať k Eline. Jasne. Pekné. Dobre, takže podarilo sa mi ich na seba nalepiť, alebo im pomôcť sa na seba nalepiť. Lindsay si vyslúžila potlesk. Havinko. Pozerá na mňa, hlavu na bok, ovonia mi ruku. Vrtí chvostom a približuje sa k Ekundajovi. Pozri na ňoho, Ekun, vyzerá tak verný.
Mal by si mu dať nejaké meno. Veru by si mal. Je spolu tak dlho. A zažili ste spolu toľko vecí. Myslím, že by si naozaj zaslúžil meno. Volá sa Ogbo. No, to je lepšie. Výborne. No, takže Lindsay už má dosť a či to nezbalíme, tak zbalíme. Myslím, že toto prinieslo celkom dobrý počet aj skúseností, takže ideme do mesta. Výborne. Otázka znie, že koľká toho vlastne je. Takisto myslím, že tu asi nič nové nebude. 14, 20. No dobre, minimálne by som sa rád zbavil tých 5 dní, ktoré má tu na Harim do konca. Tak treba porozmýšľať, že ako stráviť 5 dní. A mám takisto taký vodojem, že by sme mohli popovyšovať ďalších ľuďov. No jasne, takže ako som hovoril, Valéria a Noknok povýšili. Valéria by mala ísť na 10. level. A Noknok na 8. level. Tak sa na nich pozrime. Takže poďme na to. Valérii by sme mohli pridať ďalší level. Stalwart Defenderovi. A rozdeliť nejaké tie 3 bodíky. Čiže určite do Athletics. Určite do Persuasion. A možno divúci do Religion. Lebo aj keď je ateistka, tak sa v tom vyzná a u koncu sa uvidí. Mám totiž taký jeden nápad, ktorý by možno stal za preskúmanie. Čiže tu sme automaticky dostali Uncanny Dodge. To bolo jednoduché. No a samozrejme ešte Noknok. Čiže tam ideme. No. On je taký malý zúrivec a mňa napadlo, že mu pridám level Barbara, nezraniteľného zúrivca, tak povediac. Tu mu urobí určite dobré bonus do dexterity, čiže má brutálnych plus 9. No a samozrejme mobility by sa mu zišla.
Rickery je zlodej tiež. A čo ja viem, Perception alebo Stealth? Stealth má dosť vysokú, tak Perception by som dal. Že automaticky sa pridali nejaké tie schopnosti. A toto z toho malého zúrivca urobí ešte zúrivejšieho malého zúrivca. A tým by sme mali toto za sebou. Ďalšia vec je, že mali by sme sa konečne vyspať, pretože máme niektoré postavy už unavené. A ďalšie k tomu nemajú ďaleko. Plus samozrejme treba niektoré aj doliečiť. Takže k tomu ten spánok potrebujeme. A aby sme mali spánok veselší, tak si požičiame Octaviu. Vyspinkáme sa. Výborne, všetko máme vyliečené. A je ďalší deň podľa všetkého, tak by sme si to mali ešte overiť, či nenastali nejaké zmeny, hlavne či nejakým nešťastným prízením osudu neprišli nejaké nové nepríjemnosti. Že tu sú tie tréningy, ktoré sa mi až tak nepáčia. Aj keď možno, lebo dobre, máme týchto troch zainteresovaných do eventov. A ju do projektov nemocnice. Ale v podstate nejaký tréning pre niekoho by sa stále mohol hodiť. Na nerách Kalike kto? Aha, no ona nemôže. Knock knock a Rek. Rek by si aj zaslúžil, ale Rek môže možno povýšiť aj sám v priebehu času a zase na druhej strane tam by bola škoda. No jeho budeme potrebovať. Tam by bola škoda nevyužiť prirodzené levelenie. No a keďže nemáme žiadne ďalšie povinnosti a potrebujem v podstate uvoľniť tu na Harima povinnosti, tak by sme mohli pokračovať v nejakých ďalších dobrodružstvách. A keď sa pozrieme do žurnálu, tak vlastne tu máme strašne veľa uzavretých miest, uzavretých vecí. Až na to, že tu na v temných hlbinách sme ešte neboli. A výlet do temných hlbín, to je to, čo by sme možno mohli v tejto medzihre dožičiť. Ešte ako vidíme, je tu uzavreté toto. Reakcia s Ekundajom. Fajn. Snaď by sme ešte mohli skúsiť niečo vybudovať v tých našich mestách, dedinách, osadách. Minimálne by sme mohli Ojoj. Budeme aj tak potrebovať build pointy. Takže zatiaľ by som možno No v podstate čím si môžeme byť istí, sú také drobnosti, ktoré povedzme, že ani nestoja príliš veľa, čiže nejaké hradby,
naozaj sa stávajú. Momentálne máme dosť peňazí, tak si môžeme takéto veci dovoliť stavať. Trembling Steps. Postavené nič, by sme mohli. Určite molo, ak sa dá urobiť molo, tak molo je vždy dobré. A nie je ani príliš drahé. Ešte máme niečo. Tamelands, máme len toto jedno mesto. V Narmarčoch južných. Máme tieto dva shopy. Ragnar a Chainin. Je tu čo možné postaviť. Tiež molo. Ono to vyzerá, že tu by sa malo dať nejaké prekladisko postaviť medzi týmto týmito riečnými stupňami, ale tým si nie som istý. No a potom tu máme užíva samé nepríjemné veci. Edgard. Tiež nemá ešte molo. To bolo v Outskirt. Guard. Pike Hills. Naše hlavné mesto. A Camelands, tam je to jedno čosi. A mali by sme začať anektovať ďalšie veci. Mali by sme byť schopní anektovať Silverstep, keď sa na to pozrieme. Áno. A k tomu budeme potrebovať v blízkej budúcnosti 375 drobných, ktoré budeme musieť zväčša nakúpiť. Takže potom uvidíme. Fajn, dá sa povedať, že zostávajú nám 4 dní, kým tu na pán kolega neskončí a mohli by sme zostaviť tým. Mohli by sme zostaviť tým z našich, no nechcem povedať, že najslabších, ale nie až tak vylevelených postav a vybrať sa do tých temných hlbočín, aby nabrali trochu skúsenosti a aby nám ubehol čas. No a tomu sa budeme venovať v ďalšej časti našej série.